grošoch. Kopal raz jeden chudobný človek pri hradskej ceste priekopy. A neviem, ako sa stalo, ako nie. Dosť na tom, že sám kráľ voľakde si šiel po tej ceste a opýtal sa chudobného človeka. Povedzže mne, ty môj drahý, akú máš plácu na deň za túto ťažkú robotu? Najjasnejší kráľu, ja mám na deň 3 groše. Zadivil sa kráľ nad tým a opýtal sa ho, ako môže na tých 3 grošoch vyžiť. Jaj, vaša jasnosť, čo by len vyžiť? To by ešte bolo ľahko, ale ja z tých 3 grošov prvý vraciam, druhý požičiavam a kremia na tom 3. sám žijem. Ale tu veru kráľ nerozumel, čo to znamená. Trel si rukou čelo, že si rozhúta, čo by to, ako by to mohlo byť. No nevyhútal nič, len pekne krásne priznal, že on veru nerozumie, ako by to mohlo byť. Z 3 grošov vracať, i požičiavať, i vyžiť. Nuž, najjasnejší pane, povie chudobný človek. To je takto. Chovám si otca už starého a nevládneho. Tomu vraciam, bo on ma vychoval. Ale chovám i jedného malého syna. Tomu požičiavam, aby mi vrátil, keď ostariem sa. A na 3. groši aj sám potrebujem žiť. No dobre, keď je tak, zaradoval sa kráľ. Vidíš, môj drahý, ja mám doma 12 hradcov a čím väčšiu im plácu dávam, tým viac mi ponosujú sa mi, že nemajú z čoho žiť a troviť. Teraz im ja zahádam túto hádku, čo si mi ty povedal. Ale ak by prišli k tebe opytovať sa, nepovedz, že im, čo to znamená, pokým len môj obraz neuvidíš. Ako to dopovedal, daroval ešte sedliakovi za hrst dukátov a odišiel domov. Len čo došiel, dal zavolať tých 12 hradcov pred seba. Vy, povedala im, čo na toľkých peňazoch nemôžete vyžiť. Je to tu v krajine jeden človek, ktorý má na deň kreme 3 groše. A ešte aj z tých jeden vracia, druhý požičiava a iba na tom 3. sám žije. Predsa statočne vyžije. Teraz, keď ste múdri, povedzte mne vy, ako je to možno. Lebo ak mi to pozajtrajška nepoviete, dám vás všetkých z krajiny vyhnať, aby ste mi aspoň darmo chlieb nejedli. Pobrali sa slávni radcovia s ovesenými nosmi domov a zasadli do rady, čo a ako by to bolo. Každý chcel byť múdrejší a ono za rozumu prostého človeka žiaden pohodiť nemohol. Minul deň, míňal sa i druhý. Na 3. ráno mali sa už postaviť pred kráľa a ešte nevedeli tej veci ani vývod, ani rozvod. Na veľa, voľa, ktorý pošepol, kde by vyhľadali toho chudobného človeka, že im ten najskôr spod závozu pomôže. I vyhľadali ho a dostavili sa hneď všetci k nemu. Prosbou, zle, nedobre, dotierali do ňoho, aby im povedal, a to je to s tými 3 grošmi. Ale on veru nezľakol sa ich. Rozpovedal kráľovský rozkaz a že kremia, ešte ak by mu kráľov obraz ukázali, tak by mohla byť z tej raži múka. Kdeže ti my, hriešni ľudia, kráľov obraz ukážeme? Hovorili títo. Veď kráľ na naše slovo k tebe nepríde a ty ani tak nesmieš pred neho. Len daj voliak ináč nakriapnúť sa na tú rozpoveď. A už keď ani to neviete, tak z tej múky chleba nenapečieme. Pokúsili sa aj o to ostatné. Nasľubovali mu hory doly, navláčili mu veľa peňazí, že veď už aj bez kráľovej milosti má na čom žiť, aby im tú vec len rozpovedal. Ale on nič. Iba keď už peniaze naozaj na hrbu nosili a on už dosť navysmieval sa im, že takí múdri páni nevedia si porady, vtedy vytiahol z vrecka jeden z tých dukátov, čo mu kráľ podaroval a riekol. No, vidíte,
Tuná je kráľov obraz. Sám mi ho podaroval. Vidím ho dobre. Nemám čo obávať sa, že by som prestúpil kráľov rozkaz. A tak vám, čo chcem, vyjaviť môžem. A vyjavil im hádku. Tu potom na tretí deň radcovia ľahko rozprávali s kráľom, keď im chudobný človek svojho rozumu požičal. Ale aj kráľ hneď zavoňal, čo je vo veci, lebo dal zavolať toho chudobného človeka a opýtal sa ho. Povedzže mne ty, ako je to, že si ty ináč statočný človek a teraz predsa previnil si sa proti môjmu kráľovskému rozkazu. Neprevinil som sa, najjasnejší kráľu, lebo som mlčal ako kameň, kým som neuvidel váš spravodlivý obraz. Tu ho mám ešte aj teraz. Sami ste mi ho darovali. A vytiahol dukát z obrazom kráľovým a rozpovedal mu všetku príhodu s tými 12. I ako hrozili, i prosili, i nadarúvali sa mu, i ako on navysmielal sa im. No, povedal na to kráľ, keď si ty taký múdry, že ty viac rozumu máš ako moji 12 radcovia, nebudeš ty viac priekopy kopať, ale budeš ako veľký pán v mojom dvore prebývať a vedľa mňa v rade zasadať. A vy, to zas k tým radcom hovorí, či sa vy nehanbíte? Čože? Akože teraz s vami? Vám nielenže platy nepovýšim, ale vám ešte aj z toho utiahnem, čo máte. Neprišli tí viacej kráľa o vládcu.